Ahojte. Ako určite viete, tak sa nám blížia voľby a práve preto sme vybehli do ulíc spýtať sa mladých Slovákov, či poznajú známych politikov z prelomu tisícročia. Sama som zvedavá, tak poďme rovno na to. Ešte ale tohto skús typnúť a poviem ti, že nie je to Miro Noga. Neviem, kto to je, ale vyzerá ako pudlo. Na tej kučeri na hlave, na ten mustaš, to je strašná moda. Vôbec netuším, kto to je, netuším, ako má pozitie, ale kto ho zvolil, nemal vkus. Kto by mohol byť tento pán? Vážne netuším. Aká by mohla byť jeho pozícia, ktorú mal? Politik nejaký? Keď ti poviem prvé meno, že Ivan? Asi nie. To bude Mečiar. Výborné. A aká bola jeho funkcia? Alebo teda... Ako mal pozíciu? Reálna, alebo čo? Môže všetky, ktoré vieš. Tak bol premiér Slovenskej republiky. Výborné. To je Kováč. Nie, to nie je Kováč, to je Šuster. Áno, výborné. A teda, ako mal on funkciu? To bol prezident. No, Šuster, vidíš. Drž sa kopita. Tento pán? Fúha, on nejaký minister, niečo? Nebol by minister, bol iba poslanec, ale teda vieš meno? Nie. Tak ti dám napovedu, že Jan? Nie, vôbec. Nevadí, je to Jan Slota. Aha, dobre. Á, toto má takú vysmetú moc fotku, no. To preto. Počkajte, ja viem, ja ho poznám, len... Čo mená? On je ten retardovaný, bože. Dobre, ja ti poviem prvé, hej? Áno, prvé. Ivan? Kašparovič. Výborné, jasné, a on bol teda čo? On bol prezident. No vidíš. Bože, to je ten knírek. Zurinda, no. Výborné. A teda, aká bola jeho funkcia? Bol premiér. Neviem, ale má nemeckú vlajku na kravate. Ale je Slovák? Je Slovák, ale má ich tam, no. Dobre, neviem. Akú pozíciu by mohol on zastávať? Taký slízky výraz tváre, nejakú vysokú. Dobre, na to vidieš. Nejakú vysokú. Tento vyzerá nejaká vysoká. Je to tiež pán prezident. Toto bol? To je Rudolf Schuster. Ale ho! Poznáš, nie? No, meno áno! Hej, ksit hej. Nie. Hej, vyzerá to tak opálenie, asi prišiel práve z dovolenky. To je Vladimír Mečiar. Výborné. A akú mal on pozíciu alebo funkciu? Predseda. No, vidíš, si sa bál, že nebudeš vedieť. To je tiež náš bývalý pán prezident, ja, Rudolf Schuster. No, vidíš, že si hovorila, že to nebudeš vedieť. Výborné. Dobre, Janko Slota. Nie je to Gašparko? Je. Je to Gašparko. Výborné. A jeho pozícia teda bola? Prezident Slovenskej republiky. No, poď. No. Poviem ti napovedu, hej? Prvé meno je, že Rudolf. Schuster? Výborné. Výborné. Slota. Výborná. Akého mesta bol primátor? Žiliny. No, vidíš. Však ty, tebe to ide jak po masle, tento pán. Ičko. Ivan Gašparovič. No, výborné. Tento pán? Pán Miki Dzurinda. No, výborné. A on mal akú pozíciu, alebo teda čo bol? Ja neviem, nejak SDK, či čo bol? Ja som zabudla jeho meno. Prvé meno, Vladimír? Mečiar. Vynikajúce. A aká bola jeho pozícia? On bol predseda vlády, tuším, alebo niečo také. Ako si mohol vidieť, respondenti si dnes celkom poradili s našou anketou. A to je dobre, pretože si myslím, že by sme nemali opakovať chyby z minulosti a práve preto by sme mali poznať aj bývalých politikov. We'll be right back.